No a svadba sa teda môže začať chystať. Ale čo sa deje ešte predtým, ako k tej samotnej svadbe dôjde, tak to nám už predvedie folklórna skupina Hôra. Prvé začiatky účinkovania skupiny folkloristov sú zaznamenané v obecnej kronike už z roku 1934. Aj keď folklórnu skupinu oficiálne založili až v roku 1953. Kolektív účinkoval na miestnych akciách, ale aj festivaloch napríklad v Strážnici či vo Východnej. So Slovenskou televíziou nakrútila filmové dokumenty ako Rejdovské motívy, Zbojnícke motívy, Vianoce na Gemeli a iné. Má spracované pôvodné zvyky a obyčaje z Rejdovej, krstiny, rukovačka, priatky, periňárky a ďalšie. V roku 2016 vydala CD nosič Beťar som aj Beťar budem a v roku 2017 v reedícii CDčko Svadba v Rejdovej. Všetci dobre vieme, že v samotnej svadbe obvykle predchádza zaľúbenie. Na tancu, na dedinskej zábave sa mladí do seba zahľadeli. Ak mladenec prejavil vážny záujem o dievča, povedal to svojim rodičom. No a ak bolo dievča rodičom povôli, tak povinnosťou mládencovej mami bolo zase ísť na pohľad. Zistiť, či to dievča vôbec toho mládenca chce. Ak pohľady dobre dopadli, dievča potvrdilo záujem o chlapca, aby mohli nasledovať ďalšie predsvadobné úkony a prípravy. Deň svadby, po odobierke ženicha od svojich rodičov sa vytvoril svadobný sprievod. Bola to družina mladého zaťa, ktorá sa pod vedením pýtača vypravila na cestu k domu rodičov nevesty. No a tomuto sprievodu so spevom, hudbou, streľbou a výskaním sa v Rejdovej hovorilo vo svaty. Folklórna skupina Hôra a vo svaty. Oh,
bola na čitelni na vodu a tam je stavili ženy, že se ti berú od bezečky na vohľady. Tak čo ty povieš na to? Išla by si za neho, bo musím znáť, keď príde jeho má, aby som vedela, čo povedá. A vieš, jak povedia, vtedy kvietky trhajú, keď kvitnú. Ale si to dobre, ďovko moja, rozmyslí, bo stav manželský, to je nezahradka ružová, ale škola knižová. A nie to takej pšenici, v ktorej kúpiel nie to, ani stav manželský, v ktorom žialu nie to. A hotovú máš už všetko, i posteľ, i oblecka, i komoc som ti dala rozkázala. A kasňu máš tú moju starodávnu, vyrezávanú. Tak čo ty povieš na to? Vydala by si sa za neho? Rada ho vidí. No vidíš, to som len chcela znať, aby som vedela, čo povedať. Slobodno! Dobrý večer, požedaj. Požedaj! Tak čože poradiate? Tuž čo vidíš, priadem. Už krásny maj schodí, aj leto nastáva. Už kvety rozkvitli, aj zelená hora. Tak aj môj syn prišiel do najkrajšieho kvetu. Treba ho oženiť, keď je v mladom vedavé. Mojou povinnosťou nevestu pohľadať, aby som mohla svoj dom usporiadať. Povedže mi, milá, Jovočko spanila, či by si si mojho Jana za muža zvolila? Ja ti budem dobrou svetu. I ja mám dobré srdce, bo ja svojho syna milujem veľce. Mari, a ty čo ma to povieš? Ta dali by ste to Zuzánku za mojho Jana? Bo keď hej, tak idem po neho, hned urobím opitánku a do mesiaca aj svatbu. Dobre, príďte, my sme nie o toho, z Boho povie. To som chcela len slyšet. Tak, pán Boh vám daj dobrú noc. Dobrú noc, s Bohom chodte. A ty, Zuzanko, chod ešte medzi kamarátky, bo vonka spievajú aj tancujú. Ďakujem mu vás pekne, že ste na mňa ohrdli. Ja prídemo. Na svadbu prídemo. A dobrej palenky vypijemo. Tak.
starosti bilo 10 dana u dobrom zdravlju, veseli hlavi na tako. Poprosili mi smo vas pekne, aby ste nás na malú chvíľku prijali a tým nás mu predsa zadozvieli. Vy k nám prichádzate s tak veľkým húfom, muzikou a so spevom, že sme sa vás skoro naľakali. Ale jak sme vás poznali a vaše úprimne slova vyrozumeli, hneď sme sa zaradovali. Preto vás nielen vďačne príjmemo, ale aj žiadosti vašej vďačne vyhovejemo. Prejdite a sedte. Ja
patril folklórnej skupine Hôra z Rejdovej. Ešte raz si zaslúžil.